No ináč do piči, poďme už. Že kurva nejak ľahko im to ide, že tí záškodníci vôbec nič nehnajú. Tebe sme si nerespali kokos. Ideš so mnou? Nie, nemôžeme byť dvaja pri sebe. Ale... Čo si kokos? To bude sranda. Ale ako my dvaja, snajperi. A ty si snajper? Snajperi. Ty si kokot, nie snajper. Nehovorí kokot, budú si nás míliť, dúfam si to To sa nekúpil lajky? No, Áno. vyzvesujeme. Zves a daj do lajky. Zvesíš, oštíš a ideš ďalej. Označíš. No ešte daj akože oni. Že sme označili my. Grizzly! A už sa hrá, Počkaj, to nedávala uzinou. ísť nami, nevíš? Ako vieš? Jakou uzinou? Ako vieš, že sa hrá? To z Red Bullku som objednal. Gaz dvojbekovú. Nie, tak my sa Uzinu. môžeme, one. Uzi. Jaj? Skorpión. Vím. No a ktoré budú, ja absolútne som pičí z tohto areálu, ja neviem, kde sa Hej, ešte deje. táto budova, tá budova, hen tam rotunda a tam je ďalšia budova. 4. To len tieto malé 4? Áno. Táto, poďte so mnou jeden. Dojde so mnou. Jeden so mnou. Army of Men? Nie. A kde Tak sú poď. dominátory? Tak poď, my pôjdeme na... Hej, pozrite, aby ste vy to vedeli. To je dominátor, tam je dominátor, tu je dominátor a ja pôjdem na ten športy. Poď. Mali by sme sa zajebať z toho bordelu. A tak, aby ste videli dominátor. Poď sa za mnou. Som tu dosť na piču. No sa vyjadrila. To musíme dať do pozície tak, aby si mohol zalahvať dozadu. Na chrbát. Vieš? Keď vám to pôjde, tak zalahneš. Vidím, chodím. Aby nás nemohli obiť dozadu do piči. To už nie je nejaké. Ja piči, potom som taký iný bane. Piči, na človek, dva, čo mám príjem. Tak to mám... A nemôžu otvoriť. Počuje ma niekto? Nepočujem. Do piči, to je vlastne hore. Okrem toho kúkota za mnou, počuje ma niekto? Neviem, či ma